Ahojte všetci. Tak toto je špeciál za 200 odberateľov slúbený na tento večer, to idem natáčať. To nevadí. Je tu ten slúbený room tour. A ďakujem moc za 200 odberateľov, ste zlatí. Mám vás moc rada. A ideme na ten room tour. Tak. A tu sa vchádza, tu takto je. To bytový room tour, takže môj. Nie ako bytový, ale že v byte bývame, no tak toto je, že bytová izba, tak myslím. A ja, moja, samozrejme. Aha, tu sú dvere. Tu mám ešte mapu, neviem na čo. Lebo minulý rok sme sa učili o Slovensku, toto je ako pomocka, ale to pôjde za chvíľku dole. No ako čoskoro. A tu sú také vešiaky, na ktorých mám tašky a tak. Tu mám ešte jeden ruksak a tu mám už také, pozrite sa sami, batoh. Potom veľký pestamiačkovský a hračky pohádané. To je samozrejme školská taška. A tu potom to teklo sa nachádza vták, ktorom som vám ukázovala v Asku. Špeciál za 100 odberateľov. Aha, pozrite. Dúfam, že sa vám vták páči. Zakrytý je bičušal za to. Tu sú šuflíky. Ako nemám tu vôbec upratnú, tak dúfam, že to nebude vadiť. Tu mám proste takú také nahračky a by sa nepovedala, že to nemá nejaké hračky, tak som si ich tam dala nejaké. A tu mám gumičky. Ešte na to sa nekúkať nebudem v svete. Tu mám, že sponky, také hlúposti, že ružičky. Čo nie je tam? Naháčoník takýto. Reťazky, všetko pomiešané. No pozerajte sa sami, ja to ani komentovať nebudem. Pozrite sa. Trošku pokazaný. Tu je malý stôl, ktorý trošku vyzerá takto. Sa ponovom obratovanie. Nemám čas. Stará fotka. Mám tu počítač. A tu globus, Red Bull, čokoládu nezjedenú. Pozrite sa sami. A na druhej postiel mám mobil. Ja mám dva mobily. Toto točím cez nový mobil a toto je vlastne starší. Ako dva mobily. A tento je novší. Mám ho. Kedy som ho kúpila, ani neviem. Bolo kedy minulý týždeň. No cez prázdniny to bolo, cez prázdniny, no si spomínam. To je moja posteľ. Mám mobil. To som ani komentár nebudem. Nestihla si zapratať. Tu mám pyžamo. Tu mám vankúše. A tu mám takýto nádherný vankúš, ktorý sa vám určite páči, lebo mne hej, dobre, lebo ja nie taký pohodlný. A potom pojdeme na skrinu som začínala. Mám tu takto poličky. Mám tam bordel a ja vám ani nejdem povedať, ako pojem tej poličke bližšie na to, čo na tej poličke mám, dobre? Tu mám skrinky, počkajte. V tých skrinkách, proste. Na to pozor. Ja poviem najbližšiu zásuvku mám, že za postelou, tak za to mi ten kábel vedie, že
staďal, tam je zásuvka a staďal to až sem. Potom mám stôl až. Takže hlúposti. Nemusí. Dúfam, že vás to nezaujme až tak veľmi. Prvá polička. Druhá polička. Tretia polička. Eli, aj ťa samozrejme pozdravujem. Samozrejme, Eli, pozdravujem. Ahoj, Eli. Aj Niky pozdravujem. Tak ahojte. Aj Lilentulku pozdravujem, tak ahoj. Najmä Eli. Ty si môj idol. Táto je môj idol. A fakt si môj idol, Eli. Fakt. Pro všetkých. A tu mám takú čapicu. Dám sú aj potom na hlavu. Tu je Raskola. Babikia, s ktorým sa už nehrám. Tam už hore nedočiahnem, tak takto sa snažím. Teraz jem od poslednej. Proste tam to... Nie, to nedočiahnem, je to krátka. Poličky sú až vysoko. A to proste také hlúposti, že knihy, ktoré vôbec nečítam. Diplom z lyžiarskeho tam mám. A dám si čiapku aj na seba. Tak toto nejak vyzerám, keď to mám na sebe. Pozrite. Ono to aj svieti. Vidíte, ono to najprv blíka, počkaj druhé, ale ja vôbec neviem, jak to je dobré. Teraz to menej blíka. Počkaj. Dobre, tak. Dúfam, že sa vám páči. Počkajte, ja musím dať na poličku. Ešte vám ukážem, že čo je moje. No, ešte skriňu. A stačí, že skriňu. Či? Že tam mám oblečenie, žak. A toto je tá moja skriňa, ktorej sú oblečenie. A tu zrkadlo, ahojte! Takýto mobil. To môžete vidieť. Moto E13 je to. A máme aj hry. Tak dúfam, že sa na tento room tu páčil. Ak áno, tak dajte like a odber. A zase na budúce. Tak ahoj! Ahojte všetci. Tak to... No tak toto tam nedám, toto škrapka je po nosom. Tak toto tam nepôjde. Ešte raz. Ahojte všetci. Tak tu je slúbený room tour. Za 200 odberateľov a ďakujem za 200 odberateľov, ďakujem moc.